Unizdrave plníme priania našich zákazníkov a s radosťou otvárame prvý showroom v Bratislave. Kde nás nájdete? Na Ivanskej ceste 2 s pohodlným parkovaním a až 300 m2 výstavnej plochy, zaplnenej nielen zdravotníckymi pomôckami. Ponúkame skútre pre seniorov, elektrické bicykle, polohovacie relaxačné a profesionálne masážne kreslá, invalidné vozíky, polohovacie postele, fitness pomôcky, nízkootáčkové odšťavovače a mnoho ďalšieho. Všetko, čo nájdete v našom showroome, si môžete pohodlne odskúšať, otestovať a následne aj zakúpiť. Naši kolegovia sú odborníci a ochotne vám poradia a profesionálne predstavia funkcie našich výrobkov. Náš showroom je zároveň predajňou a výdajným miestom pre váš online zakúpený tovar. Spokojnosť zákazníkov je pre nás prvoradá, preto neváhajte a navštívte nás na Ivanskej ceste 2 každý pracovný deň od 8:00 do 16:30. Pre viac informácií kontaktujte našu zákaznícku linku alebo navštívte náš internetový obchod na www.unizdrav.sk.